Čo keby som vám povedal, že najlepší spôsob, ako byť šťastnejší, je pravidelne myslieť na zlé veci? Znie to absurdne, však? Sme zvyknutí na mantry o pozitívnom myslení, o tom, že treba odháňať zlé myšlienky. No dnes všetko obrátime na ruby. Budeme hovoriť o negatívnej vizualizácii. Je to starobilá technika, ktorá dokáže zásadne zmeniť váš prístup k životu, znížiť úzkosť a naučiť vás vážiť si to, čo máte práve teraz. Zostaňte s nami a dozviete sa, ako vás paradoxná múdrosť stoikov urobí šťastnejšími. Takže, odkiaľ sa vlastne vzala táto zvláštna myšlienka? Korene negatívnej vizualizácie siahajú hlboko do histórie, do čias starovekého Grécka a Ríma. Túto prax aktívne používali stoickí filozofi ako Seneca, Epiktétos a dokonca aj cisár Marcus Aurelius. Ich cieľom nebolo upadnúť do depresie, ale naopak dosiahnuť duševný pokoj, ktorý nazývali apatia, ale nie v zmysle ľahostajnosti, ale v zmysle úplnej vyrovnanosti tvárov v tvár životným ťažkostiam. Pochopili jednoduchú vec. Netrpíme ani tak samotnými udalosťami, ako skôr našim strachom z nich. Poďme sa teda presunúť od teórie k praxi. Ako presne funguje táto, na prvý pohľad, zvláštna technika uvedomelého uvažovania o stratách? Všetko sa začína veľmi jednoduchým, no mocným mentálnym cvičením. A ja vám navrhujem vyskúšať si ho hneď teraz spolu so mnou. Na začiatok si nemusíte predstavovať koniec sveta alebo stratu všetkého, čo máte. To by bol príliš silný stres. Stoici radili začať s málom. Vyberte si niečo, čo je súčasťou vášho každodenného života. Niečo, čo si vážite, no s najväčšou pravdepodobnosťou považujete za samozrejmosť. Napríklad váš smartfón, alebo šálka horúcej kávy, ktorá stojí pred vami, alebo dokonca pohodlné kreslo, v ktorom sedíte. Vybrali ste? Výborne. Teraz na minútu zatvorte oči a predstavte si do všetkých podrobností, že ste o to prišli. Nie len nemám telefón, ale prežite to. Predstavte si, že sa ráno zobudíte, siahnete po nočnom stolíku a on tam nie je. Zmizol, alebo sa beznádejne pokazil. Pocíte tú prvú vlnu ľahkej paniky. Ako sa spojíte s kolegami? Ako skontrolujete e-maily? Ako si vypočujete hudbu cestou do práce? Ako sa vôbec pozriete na toto video? Ponorte sa do tohto pocitu diskomfortu a straty na 30 sekúnd. A teraz otvorte oči a pozrite sa na svoj telefón, ktorý s najväčšou pravdepodobnosťou leží niekde vedľa vás. Je tu? Funguje. Je vo vašich rukách. Čo v tejto chvíli cítite? Úľava. To je to prvé. No za ňou prichádza niečo hlbšie. Je to pocit vďačnosti. Váš telefón sa z obyčajnej veci, z jednoduchého nástroja, na okamih premenil na skutočnú hodnotu. Vidíte, v čom je ten trik? Cieľom tohto cvičenia nie je vystrašiť sa na smrť. Cieľom je otriasť vašim vnímaním. Tak rýchlo si zvykneme na dobré veci, že ich prestaneme vnímať. Negatívna vizualizácia je spôsob, ako umelo vytvoriť kontrast. Nakrátko sa ponoríte do imaginárnej reality, kde niečo nemáte, aby ste potom, keď sa vrátite do skutočnej reality, zažili radosť z toho, že to vlastníte. To isté môžete urobiť s čímkoľvek, so svojím zdravím, keď si na minútu predstavíte silnú chrípku. So vzťahmi, keď si na okamih predstavíte hádku s blízkym človekom. Za každým, keď sa vrátite do reality, nebudete cítiť strach, ale ostrú, živú vďačnosť za to, čo máte. Priamo tu a teraz, ale to je len prvá úroveň. Negatívna vizualizácia nie je len spôsob, ako sa tešiť z maličkostí. Poďme ďalej. Táto prax slúži aj ako akési očkovanie proti budúcim otrasom. Znie to vážne, ale dovoľte mi to vysvetliť. Zamyslite sa nad týmto. Čo nám spôsobuje najväčšiu bolesť, keď sa stane nešťastie? Veľmi často je to prvok prekvapenia. Šok. Pocit, že sa nám zem stráca spod nôh. Neboli sme pripravení a práve s týmto pocitom totálnej nepripravenosti a paniky bojuje negatívna vizualizácia.
Predstavte si situáciu. Človek stratí prácu. Ak nikdy ani len nepripustil takúto myšlienku, jeho prvá reakcia je panika, zúfalstvo, katastrofizácia. V jeho hlave sa preháňajú myšlienky. To je koniec. Všetko som stratil. Nikdy si nenájdem inú prácu. Jeho myseľ je pohltená strachom. A teraz si predstavte iného človeka. Aj on stratil prácu a samozrejme, je mu tiež smutno a nepríjemne. Ale on čas od času praktizoval negatívnu vizualizáciu. Raz za niekoľko mesiacov venoval 5 minút tomu, aby si v pokoji premyslel: a čo ak ma vyhodia? Čo budem robiť? Nevháňal sa do depresie, len triezvo prechádzal scenárom. Myslel si: takže najprv si aktualizujem životopis. Potom sa spojím so starými kolegami. Načas budem musieť obmedziť výdavky na toto a tamto. Bude to ťažké, ale zvládnem to. Cítite ten rozdiel? Keď sa mu táto nepríjemnosť skutočne stane, nie je v šoku. Namiesto paniky je jeho prvá myšlienka: dobre. Stalo sa, myslel som na to, mám približný plán. Je to ako protipožiarne cvičenie pre vašu psychiku. Vopred si precvičujete svoje kroky v núdzovej situácii. A keď naozaj vypukne požiar, nebehávate v panike, ale pokojne idete k núdzovému východu. Tým, že si vopred premyslíte najhorší scenár, zbavujete ho jeho hlavnej sily náhleho prepadnutia. Mentálne sa pripravíte na úder. A keď sa to stane, neprídete mu v ústrety s výkrikom hrôzy, ale s myšlienkou: čakal som ťa, viem, že to zvládnem. Prestanete byť obeťou okolností a stanete sa človekom, ktorý je na ne pripravený. A teraz ten najzásadnejší a pre niekoho možno prekvapivý poznatok, ku ktorému nás priviedli stoici. Seneca kedysi napísal: viac trpíme v predstavách, než v skutočnosti. Zamyslite sa nad tým, koľkokrát ste sa celé hodiny či dni trápili pre niečo, čo sa mohlo stať, no nikdy sa nestalo? Koľko energie ste minuli na boj s vymyslenými katastrofami? Negatívna vizualizácia je spôsob, ako prevziať tento proces pod kontrolu. Namiesto toho, aby ste nechali úzkostné myšlienky nekontrolovateľne sa rojiť v hlave, vy si vyhradíte špeciálny čas, aby ste sa postavili svojmu strachu tvárou v tvár. Vedome premýšľate o tom najhoršom, aby ste po zvyšok času mohli žiť pokojne a šťastne. A tu je ten hlavný zvrat. Táto technika utrpenie neznásobuje, ale naopak oberá ho o silu, premieňajúc abstraktný strach na ovládateľnú myšlienku. Takže poďme si to zhrnúť. Negatívna vizualizácia nie je výzvou k pesimizmu. Je to silný nástroj na rozvoj vďačnosti, zvýšenie psychickej odolnosti a zníženie úzkosti. Je to spôsob, ako si vážiť to, čo máte, kým to máte, a nie až vtedy, keď to stratíte. Ďakujem, že ste si pozreli toto video až do konca. Ak sa vám táto myšlienka zdala zaujímavá, nezabudnite dať like a prihláste sa na odber kanála, aby vám neunikli nové videá. A teraz otázka pre vás. Skúšali ste niekedy premýšľať o tom najhoršom, aby ste sa cítili lepšie? Možno máte vlastné metódy, ako bojovať s úzkosťou? Podelte sa o svoje skúsenosti v komentároch. Bude veľmi zaujímavé si to prečítať.